Príjemný dobrý deň, moje meno je Miroslav Rajter a spolu s kolegami Ondrejom Čupkom a docentom Andrejom Mikolšíkom z Univerzity Komenského Fakulty manažmentu v Bratislave by sme radi odprezentovali tému nášho vedeckého článku s názvom Management of Risk in IT alebo riadenie rizika v IT alebo v IT. A veľmi krátko k obsahu našej prezentácie vedeckého článku. Na začiatku sa pozrieme na úvod a základný abstrakt nášho príspevku. Následne rozoberieme metódy a metodológiu použitú k vedeckému článku, rozoberieme výsledky a v závere budeme radi za vaše prípadné otázky a pozrieme sa nejaké odporúčania, ktoré vyplývajú z nášho vedeckého článku. Náš článok môžeme zaradiť do kategórie case study, to znamená prípadová štúdia. Také základné kľúčové slova, ktoré sa týkajú nášho príspevku, sú informačné technológie, riadenie rizika alebo management of risk, PRINCE2, alebo priamo security incident, to znamená bezpečnostné incidenty a riziko v projektovom manažmente. Každá organizácia a spoločnosť by mala premýšľať o tom, ako zlepšiť produktivitu rozhodovania a umožniť svojim zamestnancom pracovať efektívnejšie tým, že poznajú a použijú správne nástroje a metódy projektového manažmentu. No a riziko je jedným z takých hlavných parametrov výkonu každého projektu a špeciálne v oblasti informačných technológií. Obrovské množstvo organizácií a firiem často absolútne ignorujú alebo veľmi málo robia spolu s spojením s rizikami a ich činnosťami. Poprípade, ak príde k nejakému bezpečnostnému incidentu organizácie, tak naďalej to vnímajú, že tie riziká sú buď stratové, alebo ich absolútne neriešia. No a cieľom nášho príspevku je zoznámiť sa s jedným z najpoužívanejších rámcov manažmentu rizika, konkrétne Management of Risk a jeho nástrojmi priamo od spoločnosti Axelos, porozprávať sa o implementácii a diskutovať o najčastejších incidentoch v oblasti bezpečnosti IT, konkrétne za rok 2020, a to na Slovensku a rovnako celosvetovo. Je veľmi rýchly úvod do problematiky aj kontext vzhľadom k príspevku. Podľa štatistík Axelosu a rovnako GovUK je PRINCE2 taká najpoužívanejšia metóda projektového riadenia, keď ste metodika projektového manažmentu. Je široko použitou po celom svete, ale teda hlavne v Európe. Dôvodom je viazanosť metodiky PRINCE2 v predpisoch priamo od Európskej únie a dokonca predpisov jednotlivých štátov Európskej únie. No a rovnako aj na Slovensku PRINCE2 je vďaka vyhláške 85 z roku 2002 najpoužívanejšou metodikou projektového riadenia. Metodika PRINCE2 obsahuje 4 také základné integrované prvky, a to je 7 princípov, 7 tém a 7 procesov, vrátanie prostredia projektu, ktoré vidíme uvedené na obrázku napravo. Princípy sú akými zásadami, ktoré sú kľúčové, ktoré obsahujú rôzne osvedčené postupy a na základe nich môžeme povedať, že skutočne ten projekt je riadený pomocou metodiky PRINCE2. No a práve jednou z tém metodiky PRINCE2 je spomínané riziko. Témy, ktoré máme v metodike, nám popisujú aspekty projektového manažmentu, to znamená veci, ktoré sú potrebné riešiť paralelne počas celého projektu. Nás sa bytostne v príspevku týka riziko, aj keď samozrejme treba riešiť všetky tie témy, no v rámci rizika je dôležité efektívne identifikovať rizika a príležitosti, ktoré by mohli mať nejakým spôsobom vplyv na náš projekt, na naše podnikanie alebo na našu organizáciu. Rovnako riziko môžeme považovať jeden z výkonnostných parametrov každého projektu a je veľmi dôležité ho nejakým spôsobom nielen identifikovať, riešiť, vyhodnocovať, ale v prípade napríklad nejakých incidentov riešiť rôzne formy nápravných opatrení, čiže kľúčová je implementácia, komunikácia v rámci tejto témy. Čiže okrem takých základných parametrov, s ktorými sa stretneme, ako sú náklady, čas, kvalita, rozsah, benefity, alebo teda pridaná hodnota každého projektu, je samozrejme kľúčovým aspektom práve už spomínané riziko. V práci sme využili kombináciu niekoľkých výskumných metód. Konkrétne bol vykonaný primárny výskum s použitím kvalitatívnej metódy v rámci prípadovej štúdie s cieľom demonstrovať používanie tých najlepších postupov, keď sme best practices, management of risk v rámci digitálnej transformácie podniku. Rovnako sme analyzovali výročné správy o kybernetickej bezpečnosti, a to konkrétne od spoločnosti IBM a Verizon, no a kvalitatívne údaje boli zhromažďované z oficiálnych materiálov spoločnosti Axelos.
Sekundárne údaje boli použité ako základ pre kritickú analýzu v rámci management of risk a generovali sme porovnania pre najbežnejšie typy incidentov v oblasti bezpečnosti v IT v roku 2020 na Slovensku a vo svete, či využívame metódu komparácie. V práci sme si definovali 5 výskumných otázok, ktoré sa nás bytostne týkali. Zisťovali sme, aká metodika projektového manažmentu je najviac používaná na Slovensku a v Európe. Riešili sme, aký rámec pre prácu s rizikami je na Slovensku v Európe najpopulárnejšie, najviac využívaný, aké sú teda najlepšie postupy v oblasti rizika v rámci manažmentu, aké sú najbežnejšie typy incidentov v oblasti IT, to znamená v rámci roku 2020 na Slovensku a teda vo svete, no a aké sú najzraniteľnejšie sektory voči incidentom v rámci bezpečnosti v oblasti IT. Z nášho príspevku ďalej vyplýva niekoľko benefitov pre organizácie a vďaka efektívnemu riadeniu rizík môže priniesť také, ako som povedal, pomerne ďaleko siahle výhody. A to už či pre malé alebo veľké firmy, ale aj v rámci verejného sektora. Jedným z takých kľúčových benefitov sú napríklad nižšie náklady, lepšie riadenie činností, lepšie poskytovanie služieb, ale napríklad aj zníženie napríklad rôznych typov podvodov, s ktorými sa môžeme stretnúť, alebo lepšie alebo efektívnejšie využívanie zdrojov, vrátanie inovácií. Poďme sa pozrieť teraz na výsledky. Počítačová kriminalita je jednou z najväčších aktuálnych výziev, ktoré v podstate spoločnosti riešia. Taký odhad je, že v roku 2021 budú celkové škody len na počítačovej kriminalite stáť svetovú ekonomiku okolo 6 miliard dolárov. No a očakáva sa, že počas nasledujúcich 5 rokov podľa prípadovky od Morgana z roku 2020 bude toto číslo každoročne rast o približne 15%. No v tejto časti sa pozrieme na zoznam a analýzu najbežnejších hrozieb kybernetickej bezpečnosti na celom svete a na Slovensku a pozrieme sa na management of risk a spôsob jeho implementácie. No, takto vyzerá prehľad bezpečnostných incidentov na Slovensku za rok 2020. Analyzovali sme údaj o bezpečnostných incidentov z CIRT. Tieto bezpečnostné incidenty sú zaradené do 11 kategórií. Vidíme teda ich prehľad za obdobie od 1.1.2020 do konca roka 2020. Čiže zostavili sme takúto pomerne prehľadnú tabuľku a máme možnosť vidieť, že jeden z tých najčastejších typov incidentov je phishing a sociálne inžinierstvo. No a vidíme, že pomerne ďalšiu nosnú skupinu tvoria že iné, čiže v podstate nezaradené typy incidentov a potom ešte pod 10%, to znamená vidíme napríklad pokus o penetráciu, to znamená prenik do systému, neautorizovaný prístup alebo únik informácií. Pre lepšiu prehľadnosť môžeme vidieť aj na grafe celú vizualizáciu, čiže najčastejším bezpečnostným incidentom v roku 2020 je práve rôzna forma vyhľadávania informácií napríklad na základe phishingu alebo sociálneho inžinierstva a to až 42,3% všetkých prípadov. Ak si to porovnáme celosvetovo, tak tu navidíme bezpečnostné incidenty z IT Governance Co. UK za rok 2020, čiže za celý svet. No a vidíme, že tu sú zaradené incidenty do 13 kategórií, opäť je to teda za celý rok. No a paradoxne, v tomto globálnom meradle je najčastejším bezpečnostným incidentom interná chyba, a to až 77,37% všetkých prípadov, čiže veci ako sociálne inžinierstvo a phishing sú podstatne menej zastúpené v zahraničí. Zároveň vidíme, že penetrácia systému, čiže jej prienik, nám tvorí 7,2% a rôzne typy bezpečnostných zraniteľností nám tvoria opäť 7,5%. Tiež to môžeme vidieť pekne prehľadne na následnom grafe, čiže nosná časť incidentov tvoria interné chyby. Čiže na základe údajov zverejnených aj spoločnosťou Verizon, rovnako sme sa dopracovali k tomu, že tými najčastejšími hrozbami aj v rámci práve už spomínaných aj interných chýb, tak tam boli zaradené aj denial of service typy útokov. No a od spoločnosti Verizon sme sa dozvedeli, že ten phishing je zastúpený podľa ich údajov v princípe okolo 20%. No a z prípadových štúdií od IBM sme zistili, že
Paradoxne, tam 23% útokov tvorí napríklad ransomware. Odporúčanie je teda využitie niektorých z frameworkov na manažovanie rizika alebo riadenie rizika. Jedným z nich je management of risk. Jedno z takých základných odporúčaní je využívanie a založenie si risk and incident registra, vďaka ktorý môžeme použiť ďalej potom na analýzu jednotlivých rizík a incidentov v organizáciách. Takto vyzerá jeden zo základných registrov, ktoré sme si zostavili v rámci prípadovej štúdie. Odporúčania, ktoré vyplývajú z našej prípadovej štúdie, sú: je veľmi vhodné si stanoviť jasné ciele a definovať kľúčové premenné a parametre. Odporúčame využívanie napríklad SMART, po prípade SMARTER techniky. Rovnako je veľmi hodné si jasne stanoviť role, zodpovednosti a vzťahy, ktoré sú tam. Delegovať prácu, rovnako vykonávať plán a monitorovanie progresu. To znamená, že riešiť a plánovať aktivity spojené s rizikom. Rovnako ďalej vykonávať nápravné opatrenie. No a v neposlednom rade vykonávať a robiť retrospektívu. Poďme si teda veľmi rýchlo zosumarizovať odpovede na základné vedecké otázky. Prvá, aká metodika projektového manažmentu sa najčastejšie používa na Slovensku? No, najpoužívanejšou metodikou projektového riadenia, keď sa manažmentu v Európe a na Slovensku, je PRINCE 2. Aký rámec pre prácu s rizikami je na Slovensku a Európe najpopulárnejší, najpoužívanejší? No, je to management of risk. Aké sú najlepšie postupy v oblasti rizika v manažmente? Typicky učenie sa zo skúseností, priamo práca s rizikom, zriadenie registra rizik a incidentov, no a kľúčové je teda aj zavedenie jednotlivých prístupov a procesov, ktoré máme v rámci management of risk. Aké sú najbežnejšie typy incidentov v oblasti bezpečnosti IT v roku 2020 na Slovensku a vo svete? Najčastejším bezpečnostným incidentom v roku 2020 bol práve phishing sociálne siete, a to až 42,3% všetkých prípadov. No a v globálnom meradle to boli interné chyby, a to v zastúpení 77,37% všetkých prípadov. Posledná vedecká, alebo keď sme výskumná otázka, aké sú najzraniteľnejšie sektory voči incidentom v rámci IT zabezpečenia. No v roku 2020 najzraniteľnejšími sektormi bolo paradoxne zdravotníctvo a zdravotnícke vedy. Celkovo sa zaznamenalo až 240 rôznych incidentov, čo paradoxne predstavovalo 1,2 miliardy rôznych záznamov. Rovnako druhým najzraniteľnejším sektorom paradoxne boli technológie a médiá, no a nasledoval ešte sektor školstva a vzdelávania so 157 incidentami. Ďakujem pekne za vašu pozornosť, budem rád za prípadné otázky.